Čaute ľudia, vítam vás u tohto nového videa. Dneska sme tu spoločne dneska sme tu s Adamom. Ja som sa len tak na ňo joinul a on to už hral. Takže ideme práve to. Dneska som bez môjho kamoša, lebo akurát tak vedeli sme, že teda ja som sa ho pýtal, že či nemôže to, ale že nemôže, no tak ak teda to, lebo mi neodpísal, tak ja som to prijímal, lebo som išiel hrať hneď video. A ja tu napíšem niečo Adamovi, že ok, toto. Dobre. Ja som už to napísal, tak ideme si tu práve spawnúť bus. Inak toto je Funny Games Part 3, aby ste nevedeli. Tak ja si tu spawním toto Iveco Crossway, či Streetway, no ja už neviem. Dáme si, že Eurobus, či Eurobus. A spawníme si ho. Táto hra mi vyžaduje veľmi veľké načítanie, ale to nevadí. Takže dneska sa tu prejdeme týmto busom. Si tu dám zvuky na viac, no. Dobre. A neviem, čo robí. Asi pôjdeme niekam. Neviem. A pojedeme sa 30... Už neviem akú linku. Mne sa to seklo. Ústí, Mestský park, Svätý Anton, Lipkov. Hej, 34 sa dneska prejdeme. Vyhádam to vidieť. No teraz to iba bugnuté, to si nemyslíte, že to nevidieť. Napríklad tu Adam to vidí. Neviem, čo tam robí. No tak. Mne sa sekol bus. Vytlačíš ma, prosím ťa? No tak. Mne sa to nevydarilo. Akože... Dáme sa celkom sorry. Ale dáme si tu nový Eurobus, lebo mne sa to úplne seklo. Čo robíš? Dáme si, že stanica Staré mesto. Presne toto, ideme na to. Niečo robíš? My sa tu zabugujeme. Čo robíš? Jej. Prosím ťa, čo robíš? Dobre, tak ja to tu vytočím. A teda už pôjdeme za placenie. Už pôjdeme do toho stanica Staré mesto. Pôjdeme od fabrík. No. Tak to som moc dobre nevytočil, ale to je jedno. Prosím. Dobre. Tak ideme. Tu sú tie fabriky, ak by ste nevedeli, ak hráte Z-Bus. Ja to tu pretočím. Tento kruháč. Nie! No to sa mi veľakrát stane, akože keď narazím do toho slupca. Či slúpu. Tak. No, zastali sme úplne pitomne, ale to nevadí. No. Ale otvoríme si dvere. A zavrieme, tak je nám to k čudu. Tak ideme. A dneska vás tu bude čakať taká prehliadná linka. Budem sa tváriť, že to není moc. No. To je jedno. Tu bude taká... Teraz čo pôjdeme, proste bude prehliadná tá linka. Takže tu môžete teraz Štefana Baniča. Si otvorím krásne dvereka. Inak cez tieto je výstup a cez tieto je nástup, ak by ste nevedeli. Ak teda hovorím správne.
A inak ešte jedna vec sa vám ospravedlňujem, že pár 3 nevyšla, keď bola pár 2, lebo som nemal na to čas, ale hádam aj toto sa počíta ako dobre. Tak ideme iba sem. Veľakrát sa mi stalo, že som už narazil. Ale to je jedno. Tuto nezastavujem. Teda aspoň hej, lebo tu chcel asi niekto vystúpiť. Neviem vôbec kto. Dobre, zatvorilo sa a ideme. Adam tu ide s nami. Stále, no tak my si toto takto to. Možno, ak bude voľný v pár 4, tak možno ho aj pridám do hovoru, ak budeme mať čas. Toto je to, že my na Slovensku máme také busy, ktoré majú schodíky, takýchto jednodverných autobusov, ja to volám tak, že majú jedny dvere vpredu, ale u nás existujú aj také, ktoré majú normálne takto bez schodíkov, akurát, že oni majú to vpredu dvojdvere, ako túto vzadu. Prosím, nenaraziť. Dobre. On je za nami. Čo sa stalo? Ja som toho sa štrajchol. Roztlačíš ma, Adík. Dáme ešte aj spiatočnú cestu. A poviem vám, toto akože nie je moc Funny Games, lebo toto vyšlo iba taká Funny Games part 3. Toto moc Funny Games teda není. Toto bude iba jedna hra za touto part 3. Ale to nevadí. V part 4 ich budete čakať oveľa viac. Takže je to fakt super. Tuto som hrával nejako začiatočník, ale ako dobrý. Jaj! No, toto je klasika. No, Adam zaprsí. Ja. Áno, to je u mňa klasika, ja sa tu vždycky seknem. Úplne vždycky, bezdôvodne. Hej, to sú úzke cestičky. Dobre, vystúpime. A teraz si dáme nestanica Staré mesto. Poďme naspäť s fabrikami. Zatvorte sa. No dobre, len som to seklo, prepáčte za tie nevinné lagy. Ale tak no, to je ten náš týpek, my sme iba traja na serveri. On má tiež fabriky, no tak ak pozná môj kanál, tak sa to môže pozdraviť do komentu. Ak prídete na premiéru tohto videa, lebo viete, ja nastavím dneska o 4. Ako premiéru. Možno to bude o 4, možno o 5, ešte neviem ten čas, ale medzi 4 a 5 určite. Teda medzi 16 a 17. Určite. 3, 2, 1, bum. Pomoc. No, ešte že tak. Joj, mi to seklo, kurňa. Tak prepáčte za tie logy ešte raz. Ale to je jedno, som rád, že mi to aspoň ide. Mne sa niekedy Z-basko takto laguje. To je úplne jedno. Ja som išiel do zákazu. Ty stoj, ja som išiel do zákazu, kurňa. To akože sorry, ale ja som išiel do zákazu. Jaj. Ja nedávam pozor, chápete, ja som išiel do zákazu. Kde je Adam? Nie, tu si. No, dobre, ďakujem za vytlačenie inak. Veľmi pekne. No.
A teraz to ako ty dáš hore vôbec? Ja ťa tu čakám. Aj ty to musíš rozbehnúť. No, poď. Tvoj motor to dá na 100%. Dobre, a ideme. No, tu sú to X-ka, takže ďalej nemôžeme ísť. Mne to tu zase blbne. Poď motor, zaber. Eurobus. Ten za nami, ja ho počkám. On bude zastavovať? Hej, on tam zastaví. Ale ja som tam nestal, lebo nikto mne nechcel vystupovať. Ale ja zastavím tu na Klementíske, či jak sa to už volá, už neviem. A tu sme stretli aj toho. Čo má za bus? Irisbus. Aha. Stoj! Dobre, mal som pravdu, je to Klementisova. Čo? Ešte, že som to ubrzdil, to som aspoň rád. Niekedy sa mi stáva aj v inej hre The Rails of Ostrava, že to vôbec neubrzdím. Jaj, tu je ten typek. Jazdí tu 34. Ba, jazdí. Tak iba tu chceli vystupovať. Dobre. Tu už není hento. Tak ideme. 34 napravo. Prosím. Dobre. Ako sa stalo Adamovi šprejcneš? Aha, dobre. Tak mne sa to stáva inak úplne. A tu je ten týpek. Ešte si dáme služobnú jazdu tam, kde sme úplne začali. No a tu je to Erko. OK. On si asi tiež... dal si vozovňu. Som si ho služobnú jazdu. Tie kolesa sú dosť debilné, akože. S prepáčením na tom Irisbusu, ale to je jedno. A ty ideš do vozovne? Nie, myslím tento oranžový. To je jedno. Ja to vezmem cez tramvajovú zastávku. A počkám tu na Adama a už sa rozlúčime. Otvoríme. Wow, ten mistr autobusa, ktorý má pražské tie tramvaje. Neboli po slovenskej električky. No tak výstup a ideme sa tu pozdraviť na našich dvoch busov. Takže môžeme sa tu pozdraviť aj s Adamom. Práve sme došli tieto linky a part 4 vyjde určite tento týždeň. Ak teda tento týždeň. Ak nie, tak budem sa prepáčiť v tej part 4 ďalej. Ale my sa tu zase uvidíme u ďalšieho videa. A už to bude aj viac hier, takže sa môžete tešiť a sledujte túto video, lebo to video bude premiéra. Tak sa s vami zdravím. Či sa tu postavím k Adamovi. A ahoj, čaute. Adam. A ten skáče. Tak ešte raz. Hej, čo robíš? Čaute!